zvíťazí túžba pomoci. Máte horu, nie je to dosť? Alebo sa armády Stredozeme zjednotia. Prišiel som si po niečo, čo mi patrí. A ubránia svoju zem. Chcete mier alebo vojnu? Vyberám si vojnu. V najväčšej bitke filmového plátna. Nebudem sa schovávať. Zatiaľ, čo ostatní bojujú náš boj za nás! Pripravte sa na strhujúci záver legendárnej trilógie Hobbit, bitka piatich armád. V pondelok o 20:40 na Pluske.